Ja milujem ťa viacej ako ty mňa, neboj sa kľudne, opri sa o mňa. Ty miluješ ma viacej ako ja tebe, no tak to nebude, lebo ja som z celej duše len do teba. Milujem ťa, ty ma miluješ tiež a dúfam, že vieš, že aj ja ťa milujem a ja ti len stále sľubujem, ty kokos, ja sa ti aj čudujem, že nemáš na mňa nervy, že do kolečka typujem. Ja viem, že furt len múdrujem a popri tom s tebou trénujem. Ja mám rád, keď s tebou tancujem, ja ťa ľutujem, že neviem tancovať, ale stále len múdro a len teba milovať. Len aby si vedela, že ja len riskujem, preto typujem a väčšinu zápasov doserem, stále len pracujem a pri práci sa len jedujem. Ale stále ťa milujem, preto pre teba repujem a keď trénujeme, tak spoločne smečujeme. Furt čo do kolečka plánujeme a vždy to voľako dokašleme, spolu sa len radujeme a milujeme sa. Ďakujem. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber, please subscribe. Ďakujem, dovidenia.